Čo môže človek urobiť pre cielené posilnenie imunity? V podstate môže veľa, ale musí byť systematický a musí byť za to robiť pravidelne a nie raz za rok. Hej. No, takže mali by sme dávať pozor na to, aby sliznica nosa bola vlhká. Čiže ak ju nemáme vlhkú, tak ju zvlhčovať, buď teda v miestnosti zvlhčovacie, preto je to dôležité, alebo jednoducho do vodovodu a proste navlhčiť si tú sliznicu. A prečo? Pretože baktérie sa tam zastavia. Nie sú schopné prejsť vyššie hore do tých dýchacích dutí. Vlastne znamená to, ako keby sme chceli sfunkčniť tú sliznicu, jej funkciu, a to je zabrániť tým baktériám. Ona je v podstate zdravá sliznica je vždy vlhká. No. Ďalej je tak podporiť tvorbu určitých lymfoniek a imunitného systému a špecificky T bunky, ktoré sa tvoria v tymuse. Hovoríme tomu žľaza, detská žľaza, pretože ona časom zakrní. Tak aby nezakrnula, tak musíme ju stimulovať tým, že bubnujeme minútu a krásne proste tým pádom tvoríme tie imunitné bunky. Aké sú ďalšie možnosti podporiť túto cielenú imunitu? Cielene by sme mali produkovať, dostať do tela hodne kyslíka. A to môžeme rôznym spôsobom. Samozrejme, nie sedieť vo vydýchanej miestnosti, ale v dostatočne vyvetranej miestnosti. Potom pohyb je veľmi dôležitý, pretože tým pohybom rozprúdime krv, tvoria sa nám endorfíny, hormóny šťastia, ale nie len endorfíny, to väčšina ľudí vie, ale tvoria sa nám aj niektoré neurotransmitery, ktoré podporujú činnosť mozgu. Ďalej sa nám prekyslí sa organizmus a ten kyslík je dôležitý na to, aby sme tie nežiaduce mikroorganizmy sa zabili, takže kyslík pomôže. A čo napríklad také sprchovanie, striedanie teplej studenej vody? Tak to je ďalšia, to je vlastne aj otužovanie, ale ideálne je, poznáme tu škótske streky, áno, sa to hovorí, a to je vlastne striedanie teplej a studenej vody. Tak my si to môžeme doma urobiť po osprchovaní sa vlažnou vodou, teplou vodou. Tak pustíme si úplne studenú vodu. Samozrejme postupne sa musíme otužovať, pretože nie každý to vyniesie. Ale čo je dôležité, ten smer vody, ako pustíme, nie je z hora dole, ale od nôh smerom hore k srdcu, ženieme vodu tým, že tá studená voda tečie na nohy, tak sa vlastne tie cievy sťahujú a prúd krvi sa naháňa smerom k srdcu. Ako sa dá zistiť, že sme to urobili dobre? No, tak tým, že pokračujeme ďalej, že potom ruky takýmto spôsobom vedieme vodu a nakoniec pustíme tú vodu studenú a vtedy vlastne ideálne je, a dobre sme to urobili, keď nám začne tu hore pichať, ako keby sme veľa chrenu boli. A to ten kyslíkové molekuly sa dostali až do mozgu. Čiže je to vynikajúce a nielen teda upevňujeme si imunitný systém, ale prekrvíme aj srdce a celý organizmus, rozprúdime krv. A keď už sa takto na mne pekne usmievate, počul som, že aj smiech má svoju úlohu v tom posilňovaní tej imunity. Predstavte si, že áno, vôbec pozitívne myslenie je veľmi dôležité, pretože človek, ktorý prežíva stres, chronický stres, tak ten veľmi ľahko hneď chytí chrípku a v zimnom období aj 2-3 krát, hej, za sebou. Takže áno, zistilo sa, že ten srdečný smiech, keď sa vieme dobre zasmiať, pomáha jednak na zníženie produkcie kortizolu, to je ten stresový hormón, a jednak podporuje určitú skupinu zase imunitných buniek typu T, ktoré vlastne tým pádom začnú lepšie bojovať proti tým baktériám.